účastníci odspievali, teraz možno vyskúšame vás. Budete ju všetci pozadie prerobená do takej tanečnejšej verzie. A môžeme ísť na to. Musíme sa rukami pripraviť najprv. Kto spozná, kričte. Poviem vám jednu vec. Túto pesničku ma upravil Salko, ktorý sú sedí medzi vami v pravom rohu. Poznáme? Opäť ako moji a preto si iný, ty vzdychuješ život chladné rudeniny. Ľúbim tvoje ruky, obdivujem na nich, že sú také nežné, aj keď môžu zraniť. Oranžové slnko a obloha modrá, ako ťa presvedčí, že som fakt dosť dobrá. Vymodeluj zo mňa kúsok svojho sveta, v ktorom môžeme prežiť zázrak. A skúste so mnou. Je to možné, aby si milovala aj nemôže dievča. Je to možné, aby si milovala aj nemôže dievča. Je to možné, aby si milovala aj nemôže dievča. Nemôže. Úplne úžasné obecenstvo, fakt. Že sú také nežné, aj keď môžu zraniť. Oranžové slnko a obloha modrá, ako ťa presvedčí, že som fakt dosť dobrá. Vymodeluj zo mňa kúsok svojho sveta, v ktorom môžeme prežiť zázrak tohto leta. Je to možné, aby si milovala aj nemôže dievča. Je to možné, aby si milovala aj nemôže dievča. Je to možné, aby si milovala aj nemôže dievča. Nemôže. A diskotéka? Super. Teraz by som to potrebovala tie vaše tanečníčky, sakra. Opäť ako moji a preto si iný, ty vzdychuješ život chladné rudeniny. Ľúbim tvoje ruky, obdivujem na nich, že sú také nežné, aj keď môžu zraniť. Oranžové slnko a obloha modrá, ako ťa presvedčí, že som fakt dosť dobrá. Vymodeluj zo mňa kúsok svojho sveta, v ktorom môžeme prežiť zázrak.